Tak čo, vaša sestra tu ešte nie je? Je mi to ľúto, ale dieťa nemôže byť s vami toľko na izbe. Pôjdeš so mnou, dobre? Ukážem ti, ako sestričky ráno dávkujú pacientom lieky, dobre? Vy to s deťmi viete. Určite máte svoje. No, bohužiaľ nie, ale ak by som raz mal vlastného syna, tak chcem na vlas rovnakého, ako je náš hrdina. Pán primár, pán Vojto sa prebral. Tu sú výsledky z toxikológie. Aha. No dobré ránko, ako sa cítite? Ako znovu zrodený. Prosím vás, to je moja žena Erna? Prosím vás, čo sa deje? Prečo sme tu? No, Beladona v Čučorietkach. Otrávili ste sa ľulkovcom zlomocným. Ja som sa otravil ľulkovcom v Čučorietkach v torte? Tak. Čo hovorí? Že či sa otrávil s čučorietkami v torte? No, ktorú si skoro celú zožral tých sám, ty pažravec jeden, pažravý, nedožratý, tučný. Čo hovorí? Že ste ju skoro zjedli celú sámi, pažravec, tučný, nenažraný. Gusto, ja ťa tak milujem. Čo hovorí? Že vás miluje. Povedzte jej, že aj ja ju milujem. Aj on vás miluje. Že... Ja som taká šťastná, že aj tebe nič nie je. Čo hovorí? Že je šťastná, že vám nič nie je. Kto sa ešte otrávil? Opýtajte sa. Že kto sa ešte otrávil? No však ty, ja, mama, Vládko. Všetci sme tu. Že vy, mama, ona a Vládko. Všetci ste tu. To je dobré teda. Keby si nezožral taký obrovský kus torty, tak už sme tu vôbec nemuseli byť. Čo hovorí? Že keby ste nezožrali taký obrovský kus torty, už ste tu vôbec nemuseli byť. To vážne? Vážne. Čo hovorí? Že vážne. Dobre, vy oddychujte. Patricia, postarajte sa. Rastinko, a my ideme za sestričkami. Poď. Šup, poď. Potom sa vráť.